stáť na strane agresora alebo komentár na tému smeráckych kolaborantov. Cez víkend sa stretol smerák Blanár s vojnovým zločincom Lavrovom, aby mu tlmočil túžbu smeráckych vlastizradcov napchať Slovensko späť pod vplyv teroristickej krajiny zvanej Rusko. Neprekvapuje. Tlupa poblúdených primitívov zo súmračnej so zvrátenou hodnotovou orientáciou už pomaly nemá ako prekvapiť. Stačí si pripomenúť výroky fanatika Blau: fašizmus prišiel zo západu a sloboda z východu, alebo povzdych Topolčianskeho chrapúňa v zmysle mráz nejde z Kremľa, ale zo západu. Ak navyše Topolčanec vyhlási, že jediným plánom Európskej únie je podporovať vzájomné zabíjanie Slovanov, je čas sa vážne zamyslieť. Aké ďalšie prejavy idiocie môžu v tej chorej hlave ešte vzniknúť, a preto možno nezaškodí si pripomenúť pár čriepkov z pomerne nedávnej histórie. Začnem takto: čo je to? Vojenská agresia. Dodatok Rímskeho štatútu Medzinárodného trestného súdu k zločinu agresie hovorí nasledovné: na účely tohto štatútu zločin agresie znamená plánovanie, prípravu, podnecovanie alebo spáchanie aktu agresie, ktorý svojou povahou, závažnosťou alebo rozsahom predstavuje zjavné porušenie Charty Organizácie Spojených národov, ktorého sa dopustí osoba v pozícii umožňujúcej účinne kontrolovať alebo riadiť politické alebo vojenské aktivity štátu.